Základná umelecká škola a Združenie umelci Vystrieskej úspešne odpremierovali nový muzikál Studňa lásky. V Dome kultúry Dubravka sa na javisku predstavilo takmer 70 účinkujúcich. Naša televízia nahliadla do zákulisia ešte pred premiérou, aby sa dozvedela, ako projekt vznikal. Muzikál Studňa lásky, približujúci legendu o Omarovi a Fatime, mal svetovú premiéru na Trenčianskom hrade v roku 2017. Pre deti ho napísal hudobný skladateľ a pedagóg Ľudo Kuruc a texty piesní vytvoril Richard Buonde. Základná umelecká škola v Devínskej Novej Vsi a Združenie umelci z Istrískej sa pustili do projektu s novým scenárom od manželov Jána a Márie Dubravských, ktorí sa ujali aj réžie celého diela. S myšlienkou urobenia muzikálu Studňa lásky prišiel pán riaditeľ našej základnej umeleckej školy, Vladimír Dianiška, ktorý mi jedného dňa oznámil, že ideme to robiť a dostal som za úlohu vypracovať text a urobiť nejakú režijnú koncepciu. Čo sa týka textu, bolo to pomerne jednoduché, pretože v slovenskej literatúre máme knihu Joža Nižňanského, ktorá sa volá rovnako Studňa lásky a de facto ten text vychádza z nej. Aké náročné bolo skúšobné obdobie? Skúšky sme začali vlastne v septembri, no kým sa to celé rozbehlo, bol október, no a máme to teda skúšame nejakého pol roka, aby sme dosiahli tento výsledný tvar, ktorý budeme prezentovať. Už sa to rozbiehalo možno nejaký rok a pol dozadu, ale stále sa to tak bralo, však ešte čas, takže tá najintenzívnejšia práca bola možno posledné mesiace alebo posledný pol rok, možno nejakého októbra. A cez uplynulší víkend vlastne 8., 9., 10. boli všetci účinkujúci na sústredení v neďalekej Dubovej, na jednej takej chate Fugelka. Tam sme zaplnili úplne kapacitu a tým pádom počas tých troch dní aj intenzívne skúšali, čiže vlastne teraz, ešte včera vo štvrtok bola v škole taká, ozaj len tak narýchlo ešte, aby sa to prebehlo a dnes už vlastne ideme na ostro. Príprava muzikálu, ako vždy, takýto veľký projekt je veľmi náročný, čiže počnúc nad naštudovaním, ja som mala na starosti zbor, takže speváčky, takže nacvičili sme zbor, ale potom prišlo, že čo si oblečú, takže kostýmy, riešili sme, čo budú mať na sebe, potom všetko ostatné, kulisy, neviem, no proste všetko, scénu, aby to vyzeralo tak, ako to má. Takže sme si pomáhali navzájom, radili sme sa, ako tímová práca, nebolo to všetko na mojej hlave. A kto zabezpečoval kostýmy? Šili ste si, kupovali alebo dali robiť? Takto, niečo sme mali, niektoré, aspoň dvorné dámy, vojakov, čo ešte, áno, tanečnice sme nechali šiť, nám to šila naša kamarátka Marta Miller a sme za to veľmi vďační. A ostatné, niečo sme si aj požičali. Kulisy nám vyrábali naše pedagogičky výtvarného odboru, pani Horvátová, Kuzmová a Pálešová. Takže oni si poradili hlavne s tými kameňmi a s tým Trenčianským hradom, ktorý je ako plátno zavesené nad celým pódium. Do prác na projekte bolo zainteresovaných všetkých 5 odborov. Hudobný, tanečný, literárno-dramatický, výtvarný a v konečnej fáze aj audiovizuálny, ktorý mal na starosti online propagáciu a jeho úlohou bolo zväčšniť aj premiéru na fotkách aj prostredníctvom videozáznamu. Hlavné postavy v zásade nebolo náročné nájsť, pretože takmer so všetkými sme pracovali už na predchádzajúcom muzikáli Pinokio, ktorý sme uvádzali v roku 2013 a stalo sa paradoxne taká vec, že v Pinokiovi bol Martin Huta, hlavný predstaviteľ Omara, otkom Pinokia, ktorého hrala Kristinka Necliová a dnes sú vlastne v muzikáli Studňa lásky manželským párom. Na javisku sa stretli súčasní aj bývalí žiaci základnej umeleckej školy a našlo sa aj pár hostí. Ja hrám postavu Omara.
Ja som hradná pani Hedviga. Skúšanie bolo také miestami náročné, ako vždy, ale tešili sme sa za každým, keď sa to tak posunulo o kúsok, že už to dotvára takú mozaiku a že už to nejak vyzerá a tvorí taký kompletný obraz. Dlho to bolo viac menej len zábavné, ale už sa to poskladalo, takže naozaj posledné skúšky už stáli za to. Tak ja konkrétne stvarňujem postavu Zápolského, teda vlastne knieža hradu alebo kráľa. Tak ako, čo sa týka tejto postavy, tak nebolo také, až taký problém stvarňa sa s ňou identifikovať. Akože je to taký človek, ktorý akože stvári, že je nad vecou a všetko je pre neho je taký nedotknuteľný. Akože ja si myslím, že celkom v pohode sa mi to akože dalo sa nejak identifikovať sa s ním a takto, ale uvidím, akože výsledok toho, ako to vlastne bude, to budem rád, až keď budem nejakú spätnú väzbu od ľudí, čo to uvidia. Postavu muzikály som ešte nikdy nehral, takže určite to bolo taká, že zaujímavá nová skúsenosť. Ale myslím si, že to bolo fajn, že to bolo v poriadku, nebolo to pre mňa nejaké veľmi stresujúce alebo niečo, tak skôr som si to užil miestami aj. Videli ste Fatimu? Či ju videli? Videl tu niekto Fatimu? Náročné bolo nájsť sa v tej postave, pretože je to postava takého utláčaného dievčate, je to otrokyňa, takže je veľmi smutná, že jej láska je ďaleko od nej, no zároveň dúfa, že teda ju Omar nájde a že ju vyslobodí. A dostať sa do tej postavy, keďže ja som taký temperamentnejší človek, bolo náročnejšie, ale dúfam, že to teda vzládla a kala som tam. Ja hrám Ambroza, čo je vlastne kapitán stráže Trenčianskeho hradu. A celkom si myslím, že fajn, pretože má taký pomerne neutrálny postoj k tomu celému dianiu, tiež je tam taký, že nad vecou, povedzme. A to je asi tak. Aké pesničky spievaš, aké sú náročné? Ja našťastie nespievam, lebo to by nedopadlo dobre, ale som tam taký pozorovateľ celý čas. Aká to bola skúsenosť pracovať v muzikáli? Akože je to celkom fajn, tie pesničky sa dosť zasekávajú v hlave, čiže si myslím, že ešte na dlho mi zostanú, ale myslím, že je príjemná. Okrem muzikálových hercov sa na pódiu objavil Veľký orchester for Bratislava, komorný súbor dobových nástrojov Allegro, spevacký zbor Zuškárik, žiaci literárno-dramatického a tanečného odboru. V modernom muzikáli si divák môže vypočuť hudbu od stredovekej až po rap. Čo hráte v muzikáli? No ja som kompárs vlastne, čiže ja som tam tak do pozadia. A budeš tancovať, spievať alebo sa hýbať? No ja tancujem, no tak svoje si tam spievam ako pre seba a hýbem sa tam do toho tiež. Dobre, dievčatá, vy čo hráte? Ja hrám dvornú dámu a tancujem a spievam. A ja hrám dvornú dámu. Tancujem, ale robím tam aj taký menší kompárs. Aké to bolo náročné skúšať? Dalo sa to, nebolo to najhoršie. Čakala som, že to bude viac stresujúce, ale bolo to v pohode. Ako vnímaš celý ten muzikál, že o čom to je a že či by si niekedy aj v budúcnosti ty rada zahrala? Mne sa to veľmi páčilo, lebo sme boli veľmi dobrý kolektív a my sme sa zabávali a určite by som si aj v budúcnosti chcela zahrať ešte v nejakom. Hrajeme na flauty, na gitári, proste robíme muziku, no. Aha, jasne. A koľko vás je v tom súbore? 9 alebo 8, neviem. A bolo to náročné naskúšať tá hudbu k Studni lásky? Nie, neviem. Trošku. Akože je to, keď prvýkrát zahráte, tak sa vám to zdá dosť ťažké, ale potom si na to zvyknete. Pred premiérou nemôžem ešte hovoriť o výsledku. Čo sa týka naštudovania a toho, čo deti a ostatní účinkujúci do toho vložili, myslím si, že dali nie že maximum, ale ešte oveľa viac, ako boli schopní. Lebo napríklad mali sme sústredenie, kde naozaj išli až na hranicu svojich energetických možností. Takže čo sa týka predstaviteľov, ktorí budú vystupovať na pódiu, myslím si, že dali viac, ako mohli. Po muzikáloch Pinokio a Medový domček mala už základná umelecká škola skúsenosti s prípravou veľkovýpravného projektu. Náročné to bolo aj finančne, pretože bolo treba aj to sústredenie nejakým spôsobom vyfinancovať, takisto nejaký možno materiál, rekvizity, kostýmy a aj samotné noty, vlastne všetko. Ešte keď hovoríme o tých výdavkoch, tak samozrejme by som chcel aj poďakovať aj mestskej časti Bratislava Devinská Nová Ves, aj
mestu Bratislava, lebo v podstate každoročne nás cez rôzne dotačné alebo grantové systémy podporujú, či už cez občianske združenie Umelci z Istrijskej alebo občianske združenie Emanuel, takže aj týmto samozrejme aj týmto chcem poďakovať obidvom týmto zložkám samosprávy, lebo aj oni podporili tento náš projekt. Jednotlivé časti muzikálu boli skúšané na hodinách, ale aj na úkor voľného času učiteľov. Vždy to chce, ako sa povie, toho svojho, vložiť tam ten svoj vklad od každého, či už od učiteľov, detí, ale tiež aj od rodičov, ktorým tiež chcem poďakovať za pomoc, lebo pri toľkých učinkujúcich by sme to bez nich nezvládli. Tesne pred premiérou v zákulisí zaznela ešte motivačná reč od režiséra. Verím v to, že všetko sa nám podarí tak dobre, ako to vieme, ak nie lepšie. Držím vám palce. Ujo má reč. A čo viac, na pódium so všetkou cťou, so všetkými silami. Ďakujem vám. Obidve marcové predstavenia boli takmer vypredané a zožali veľký aplaus publika. Ak sa vám na prvé dve predstavenia nepodarilo dostať, v budúcnosti sa určite dočkáte. Je to muzikál, ktorý nie je určený len pre deti, ale aj pre mládež. Je to v podstate rodinný muzikál, čiže prídu si na svoje nielen deti, ale aj ich rodičia, starí rodičia. Veľmi všetkých pozývam, lebo príbeh lásky je celoživotná téma. Zavazíva najlepšie, na co zimie.